Tak, Beňatina, východného Slovenska, jazero Travertínové, nie morské, ale modré oko, toto nás čaká dookola, čiže Beňatina. Au! Zákaz kúpania, zákaz skákania, Danko, dole. Aj, neskáčem dole. Toto je kameň. Kameň to robí takéto veci, hej? A ten kameň je neskáčem dole. Dobre, výborne. Aby si nespadol, vieš? Spolujazci sú inde. Čiže Beňatina, blízko Sobraniec. Toto sme našli na mape a myslím, že to stálo za to. Je to ďaleko. Má to len jednu chybu, že sme si už kúpili víno a sa nás zohrie, kým pijeme do cieľa. Takže to je prvý pokus o záznam o Beňatinskom Travertíne. Takže vďaka Bohu za návštevu tohto kraja.